Ešte vás doplním, už akurát som našiel tie poznámky, ktoré mám. Keď sa pýtali konkrétneho Šmigela, keď sa dnes budete pamätníkov na východe Slovenska pýta na banderovcov, hovoria, prišli, vyrabovali, vyhrážali sa smrťou. Antikomunistické besedy nikto nespomína. Nuž ľudská pamäť je krátka, subjektívna, to hovorí Šmigel. Pritom stačí sa pozrieť do slovenských a českých vojenských a policajných archívov. Tam sú tie návštevy dedín UPA veľmi dobre opísané a aj takých letákov sa zachovalo veľa. Domnievam sa, že vo vzťahu k banderovcov sa vytvoril proste tzv. Folklór, ale skúsme po poriadku. Na území Československa velenie UPA a OUN zorganizovalo 3 rejdy, v zásade 2 propagandistické 45-46, na území východného Slovenska a jeden tranzitný v roku 47 z juhovýchodného Poľska cez Slovensko a Moravu do americkej okupačnej zóny v Nemecku. Prvý rejd UPA v auguste a septembri 45 bol možno viac prieskumný než propagandistický. A toto vlastne on tvrdí, že je to propagandistické. Tu by som to vlastne ukončil. Ja nejakému Šmigalovi predsa nebudem veriť. Ja predsa svojemu otcovi verím, keď boli svedkom, kde museli pochovávať mŕtvoly. Tak predsa nejakému Šmigalovi, ktorého platia sorošovské bázové základne, propagandistické, tak čo sme všetci ohlupli? A keď idete, ja som v podstate pred 5 rokmi, keď som prvýkrát bol v kampani prezidentskej, tak to také nebolo vypukle. Ale teraz bolo vypukle, lebo ten konflikt bol prítomný už pri posledných voľbách a ja som povedal, že pokiaľ by som sa stal prezidentom, tak ani jeden vojak, ani jeden cent a ani jeden náboj na Ukrajinu. No a som bol konfrontovaný s názormi práve na východnom Slovensku, kde teda je najväčšia lokalizácia Rusinov. Ani jeden Rusin nemal dobré slovo na banderovcov. Veď oni likvidovali aj Rusinov. Však aj teraz na Ukrajine oni Rusinov likvidujú akože neexistujúci národ. Takže toto je špinavá propaganda, žiaľ, platená z našich peňazí cez hovoríte, že to bolo slovenská televízia. To je dačo strašné. Ja vám to pošlem, ten link. Lebo fakt, ako toto sa nedalo počúvať. A toto vo verejnom priestore chodím s jedným pánom starším na futbal a on spomínal, že jeho otec práve proti banderovcom v 47. bojoval tam pod Strečnom, kde ich zastavili. A tiež hovoril, aká je to svoloč, títo banderovci. A vidíte sám, to len som chcel na ilustráciu ukázať, čo odznieva vo verejnom priestore za naše peniaze. Nie, že by som chcel ako im robiť. Ale je to strašné, no ale treba to práve dobre, že ste to otvorili, lebo treba ľuďom faktograficky poukazovať na to, o čo vlastne išlo. Ale no viete, staršiu generáciu oni neohlúpňujú, ale mladá generácia, keď teda ten vzdelávací proces školský je, dá sa povedať, na nízkej úrovni, ale aj osnovy učebné sú už falzifikáciou mnohých udalostí. To je problém, ktorý do budúcna sa bude musieť riešiť, pretože také vymývanie mozgov mladej generácie a potom neznalosť vo vzťahu. Veď ty nepoznáš minulosť, no tak nemôžeš do budúcnosti existovať. Keď ty nevieš, ktorí boli tvoji predkovia a keď ty sa chceš vzdať určitého úseku historického vývoja tvojej štátnosti, tvojho národa, tvojho rodu, tak potom si do budúcnosti čo? Si biozombik, si číslo, nemáš meno, prezvisko, nemáš nič. A pekne sa to aj ukázalo teraz pri tom výročí 17. novembra 89. Opäť médiá dali priestor Kňažkovi, Budajovi. Potom mladá generácia absolútne nevedela, o čo sa vlastne jedná. Čistá farebná revolúcia, 89. rok v celom východnom bloku. Tak ešte aj, keď by ste mohli aj toto trošku spomenúť. Pozrite, tak na to treba povedať jednu vec. Viete dobre, že žiadne revolúcie sa nedejú nejak spontánne.
všetky takéto veci sú organizované a dobre platené riadiacimi nadštátnymi silami. Hej. To už od starovekého Egypta, takto bola organizovaná aj francúzska buržoázna revolúcia cestou britských tajných služieb, aby Francúzsko ustúpilo z pozície impéria, je francúzske kráľovstvo. To isté bola februárová revolúcia. Veď to francúzske a britské tajné služby organizovali za akým účelom? Za účelom rozbitia carského Ruska a rozbitia carskej impérie v intenciách získania surovinových zdrojov a rozdrobenia carského impéria na viaceré štáty. Viete, ruský generálny štáb v tomto smere sa postavil proti Nikolajovi II., ktorý otrocky dodržiaval koaličné zmluvy, dohody proti Nemecku. Veď kto vyrobil Kolčaka? No ale čo chcem povedať, že našla sa vtedy jedna politická sila, na čele vtedy s Leninom, bolševická sila, ktorá členstvom bola mikrosila, ale ruský generálny štáb ju podporil, lebo chápali v súvislosti, že ide o zradu na ruskom štáte. No a vyrobili občiansku vojnu až do 2022. A už to potom podporovali aj samozrejme americké tajné služby, aby sa Slovania strelali a nakoniec práve vďaka ruskému generálnemu štábu, ktorý podporil tú stranu bolševikov, sa im to nepodarilo. No a to isté potom nasledovalo v 90. rokoch. Veď to nebola žiadna náhoda. Veď po smrti Stalina v 50. roku, ktorý bol konceptuálne vlastný a neriadili ho nadnárodné štátne sily, tak ako teraz Putina neriadia, preto je nepriateľom číslo 1. Prišli k moci kto? Prišli moci trockisti, potom prišlo teda Chruščov, ktorý absolútne bol v područí anglosasov a likvidoval teda aj ekonomiku, no ale následne potom Brežnev, veď keď je pre pamätníkov, možno aj pre mladú generáciu, De Gaulle v rámci NATO a v rámci vtedy kolektívneho západu sa postavil proti Bretton Woodskému systému a vykrádaniu francúzskej ekonomiky cestou dolára. A v 68. roku, 69. roku navštívil Sovietský zväz, v tom čase Brežneva, a navrhoval mu, že prejdú na prevoditeľný rubel, a Brežnev nesúhlasil. Čo z hľadiska politického bolo absolútne nepochopiteľné, že mohol kontrolovať Američanov a v súťaži ekonomickej konfrontácie a nehovoria z hľadiska politického, aký by to malo úžasnú. A neurobil to, lebo bol riadený, čiže tá komunistická verkuška sa v tom čase, a už potom nehovoriac s Gorbačovom a Lencinom, chcela zapáčiť západu. A preto Gorbačov bol ochotný ísť na tú politiku, ktorú Thatcherová, Reagan, rozbitie Sovietskeho zväzu, lebo keby neboli vtedy rozbili Sovietsky zväz v 90. rokoch, tak o pol roka by bolo zaniknuté aj Severná Amerika, teda USA, čo sa teraz deje, a nakoniec USA sa rozpadnú. Len vtedy oddialili ekonomický krach západu, veď Reagan si dal urobiť 4 štúdie, že v konfrontácii s prosperujúcou ekonomikou východného bloku na čele s Ruskom oni nie sú schopní prežiť. Tak potrebovali urobiť túto zradu a na toto išiel
Gorbačov. Toto sa už ako, to už nie je žiadna tajnosť. Veď si zoberte, ako spolupracovala táto verchuška s Američanmi. Američania nikdy neboli na mesiaci. Nikdy. To je fakt. A Brežnevovská verchuška to kryla. Veď však z hľadiska propagandistického, keby neboli dohodnutí, tak to využijú, lebo aj Američania celý čas doteraz letajú na ruských motoroch. Z hľadiska techniky. Nakoniec tá vyspelosť ruských vedcov a absolútna svetová špička sa ukazuje teraz, že Rusi sú 15 rokov pred Američanmi alebo Britmi, pokiaľ ide o najnovšie moderné zbranie. No tak to sú také súvislosti. No tak a v 90. roku bola totálna zrada komunistickej verchušky, ktorá spolupracovala so Západom, pretože bolo možné, samozrejme, a bolo čo reformovať. Však boli aj nedostatky. Preto, keď hovoríme o nejakých revolúciách a nejakých tu revoluciánov, to sa vždy deje cestou zrady a iných mechanizmov. Dostať do ulic niekoho je veľmi ľahko cez už osvedčené metódy, či hovorím vo francúzskej revolúcii, alebo aj revolúcii vo veľkej Británii ešte v 17. storočí, myslím 1648, Oliver Cromwell, veď to ako, no, lebo nie je priestor na toto, aby sme tu rozoberali. No ale takí panačikovia, ako Kňažko a Budaj, veď Budaj bol agentom EŠTB, čiže vieme, kto to riadil. Vtedy ho riadili, potom ho použili a Kňažko veď mal najvyššie vyznamenania za režimu socialistického, však užíval všetky benefity. Tak to len na margo.